Čaute, čaute. Je tu ďalšie video z hry Satisfactory. Som tu spoločné X-Killerom. Čaute. A ešte by som začal na začiatok. Zase to teda klasické odsúhlasenie. Áno, súhlasím. Áno. Dobre. Ktorým smerom by si sa asi tak približne vydal? Lebo mal som na pláne, že mohli by sme spraviť nejakú tú exkurziu po celom svete. Kde zadiaľ to? Jo. Dobre. Tam sme vlastne videli toho jumpera, že? Pavúčika, ne? No, Či aj vás... Nie, lebo aj pavúky tu skáču, jak divajú. tak to jo. Dobre, tak sa rovno do toho pustíme. No. Ešte si zvyknúť musím na to skákanie. A už to vidím aj na tom kompase. Máme tu plývačov. Jo, ukázal mi nejak... Do nich. Dobre. Jeden skorotený. Aj zlý. Aj druhý. Bereme. Dobre, ešte by to chcelo to jedlo, že? Kebyže nejaké nazbierame. Tu máš. Jak si na tom s hápkami? Pohode. Ako si predstavuješ, že približne kam by sme sa tak mohli asi tak dostať? To sú tu aj jaskyne, hej? Aha. Neviem, možno do tej zelenej časti biomu. Podľa nejaký ďalší tu je. Ako? Ďalší. Ďalší plúvač? Enemy. Nejaký druhý druh? Nie, títo, čo na teba nabúrajú. Počkaj, ale toto je boss? Nechceš hovoriť, ale toto je niečo iné. Či nie? Nie, toto nie je boss. Pozor. To je niečo druhé, to vidím prvý raz. Jak sa to volá? Neviem. Nechcel som sa spýtať na meno. Neviem, jak sa to bolo. Dobre. Ale Vepš sa to volá, keď zoberieš ostatky. Skoro som ťa skopol. Je tady to hore. Aha. Vo vode niečo je? Nie. Ale je tu plývač. No tak v pohode. To bolo takže rýchle. Čo to tu máme? To aj neviem sám. Možno to bude mať niečo s príbehom spoločné. Takže to zatiaľ necháme tak. Jedlo. Je tam jedlo. Som ťa zobral. Poď tady o to. Dobre. Keď sa tak pozerám, čo... tieto stromy, to je vlastne rozdelené na podľa toho v akej oáze alebo akože v inom biome? Akože sú... Iné. Iné? No. Ale z toho... Vidíš, že tam hore už sú zase iné. Jo. To je taký jak... Krásne. 10. Som vytrafil. Dobre, ja sa nachalujem. To je normálne vír? Čo? Tu je... Môžeme mať vodnú energiu, že? No, to je mod. Len to, čo vidíš. No. To znie fajn.
Ty už si hore? Tu A som. nie, to bude. Dobre, dobre. Ja len vyššie sa pozerám na hore ako tam, kde si ty. Dobre. Ste do toho pustil normálne po hlave. Your contract legally compels you to harvest this artifact. Poznám. Jako musím povedať, že celkovo to prostredie je fakt brutál. Saker. To je ďalšia návšteva? No. Toto je železo. Super. Díky. Sice absolútne neviem, kam ideme, ale... Ako? Sice neviem absolútne, kam ideme, ale... Do tej toxiky. Tam Toto je toxik, tam je. Na to potrebujeme potom asi tú výbavu. Či? Masku. Jo. A to bude stačiť. Filtre musíš vyrábať. To budú asi pavúci. Dobre, dobre. My sme sa včera stretli, myslíš ty? No. Tieto hryby, čo sú tu naľavo, sa dajú... Môžeš... No také maličké a tie väčšie s motorovou pilou. Jo, motorová pila. Mám taký menší problém. Čo? Dobre. Som sa tam zasekol. To sú tieto hryby sa dajú jesť, že? Nie, oni slúžia len niečo iné. Aha. Jo, sú to všteličky. A vidíš, toto už je žltý slimák. Jo. Ten... Pavúk! Pavúčik, stoj. Druhý. Dobre. Vieš, ty si rovno cestu spravil. Som modrý, žltý a fialový. Pozor, včeli. Díky. Som ich stratil. Vidím svetlo. Ak by malo nejaké výhody, kebyže to postavíme? Asi nič to nie je. Na výhodu. Tie včely normálne sami vyletujú, že? Keď si blízko nich. Jo. Dobre. A tam môžu zostať. Zaberiem. Ale tých včiel je tu dosť. Vítaj džungli. Takže to už je ten ďalší biom. To by mohli byť... Vidíš, toto je boss. Toto? To je väčší.
Hej, ale väčší. Čas Aha, zabíja. to ďalšie to vedľa neho, to s červenou tečkou. To je tiež niečo bude mať s príbehom. Jasné. Ty ale, jo. To by som sa asi fakt stratil večer. Pozor. Dobre, díky. Neviem, ako chceš ísť ďaleko. No, dobre zaskočil. Akože sme ďaleko, keď si to zoberieš už teraz. Tak ako pravdepodobne by som čakal, že v tomto biome by boli tie čučoriedky. Pozor. Čo to je? To je Big Pauk. trošku väčší. Má taký bocik. Á, to sa zje. Počkaj, či to nie je ešte vyššia. Slimak. Maj. Ne, môj. Tvoj. Dobre. Je tvoj. Pozor, to je prepas. Jo, to som sa chcel spýtať. Mohli by to byť tie čučoriedky? No toto už je... To kam ide? Nechceš skočiť? Tak... No, vrácať sa mi nechce. Ale však... No, sem skoč. Si istý? Však som postavil podlahu. Aha, jo, díky. Počkaj. Budeme rušiť teraz. To je jaký luxusný výťah. Díky. Yep. Jo, krásny skok. Kde je? Ty sme tu. Prečo sa mi zdá, že tu je sneh? To je piesok. To je piesok. Nope. Len to tak vyzerá, jo? Jo, toto budeme riešiť neskôr, asi. Radiácia. Čo to je? Thorium? Čo to je? Aj to sa dá ťažiť, jo? Hej, ale radiácia, poď preč. Ja všímal som Na si. čo? Ideme na toho bossa? Akože? Nie je to zlý nápad. Počkaj, ale ja sa ešte najem. Tak. Máš jedla dosť? No. Ako? Áno. Ja. Jo, jak dakčný. Stoj. Dobre. To je trošku väčší plúvač, jo? Áno. Jo, vyzerá dobré. Toto nejaké... Jo, Češi budú... No sú. Funkčné, ale poď to otvoriť. Ja som to otvoril, ale... Aha, ja je to stačí len... Dobre. Pevný disk. Zobec. No. Jasné. To je všetko, Tá, štítaj. Data on the hard drive has been salvaged and can be repurposed to unlock an alternate recipe. Salvaging more Uma hard sa nám drives zase will ozvala. provide additional alternate recipes. Už mi chýbala normálne od včera. Pozri sa, už čili ťa naháňajú. Nejaké sú ľahké. Hej, sú aj nejaké iné druhy? Ale neviem, minule sa mi zdali ťažšie. Obťažnosť je tu stále rovnaká, že? Ja, počkaj, to sa dá aj nastaviť. Obťažnosť, jo? Ty jo. Keď dáš SC Aha. a dáš rozšírenie nastavenie hry, Jo? tvorenie a tam máš napísané východzie, pasívny a mstivá.
Aha, dobre, tak to zatiaľ asi necháme na to. A nechaj na východci. Jo. Nie, že by som si netrúfal, ale necítim sa na to. No tak tieto včeličky si ani nevyletia asi. Jo. Au, au, au. Dobrý. To vyzerá jak jetpacky. Keď sa tak na to pozerám. Aj to budú? Budú. Budú. Aj padák tu je. Ale zatiaľ som nevidel žiadnu tú čučoriedku. Okay. Dobre. To je ten slimák normálne na tom cípe? Ja, tam sa musíš dostať s tými stavbami. Počkaj, ktorý sme rozmýšľali? Stadiaľ to sme prišli. Dobre, to Takže ideme za slimákom. je ďalší. Čo je toto? To je ten plúvač a nie. To je niečo iné. Trošku. Aha, dobre. Oni sú rozdelení. Jak to? Viac druhov. Aha. Aha. Nezastavujem. Naháňa ma. Koľko stojí kde? Počkaj, ty si kde? Aha. Ja bežím dookola za tebou. Ty ho naháňaš? Nie. To je... Maznočík. Tie maliny sú až ďalej. Hej? To je džungla. A to nevadí. Počkaj. Boss. Dáva ti damage? Riadne, že? Ja som sa ani raz netrafil. Aha, ešte chrbák. Stoj. Akože sú hrozne rýchle. Lebo sú pavúci. A to jo. Dobre ty. Nemal šancu. A ďalší. A jo. A zoberieme domov? No. Strašne rýchle. Dobre, už máme aj deň pomaly. A včeličky. Ty pána, to aby si nikam nechodil, normálne aby si zostal doma. Niečo mi hovorí, že si natrafil na niečo väčšie. No asi to asi nejaké väčšie včeličky. Väčšie? Alebo respektíve vyššie. A toto je asi boss tých zvierat? Kde? To je boss. Darí si. Počkaj, zoberieme dvoch bossov naraz? Ty to vedia aj ultrazvuk, či niečo také. Počkaj, kde je? Ja som stratil. Aha, díky. Počkaj, ja mám 2 HP. 2 hapka? Ty, ale beží dobre za tebou, chalan. Týrajo. Stíhaš? Pozor. Dobre. Počkaj, spomal. Nadbíham. Stoj. Ani odskočiť sa nedá, že? Ani nie. Aha, pozor. Máte. Au. Dobre. Je to dole. Nechcem nič hovoriť, ale... Hodíš mi čo z neho padlo? To sú tie vepš. Mám tu nož. Yes. Vepš? Toto je prasa.
to by už mohlo byť. Počkaj, jak to vyzeralo? Taký jak pancier. Jasne, toto asi. Jo, ostatky vepše. Ty prase, fakt? Dobre, ale není zlý nápad sa nájsť. Jak si na to zjedlom? A pohodí. Hej? Ty si išiel dole do tej... No, tunelu? však podá kompas. Jo. Tady známy. Wait a minute! Who are you? Pomôžeš mi? Zbehneš dole? No tak ako pre istotu, hej? Nie, že by som bol v problémoch. Fuj. Ešte ideš? Ešte ideš, hej? Nie, počkaj, ty ideš druhou stranu. Ja by som nešiel dobrovoľne, hej? A kruci. Počkaj, kde si? No, čo ťa nahne? Vidíš ich tam hore? Kde? Daj, ty kto? Tento tu! Tento tu! No, tak čo už dole, pôjde. No však dúfam. Ja mám polku života a všetko jedlo som už zjedol. Nie, ty dal. Aha, dobre. Počkaj, to je druhý? Dobre. No. Počkaj, ale... Počkaj. Čo je? Pozor. Tu máš jedlo. Díky. Dobre. Sakra, kde sa tie malé? I ako musím povedať, že to sú riadne. Už vidím jedno. No, toto ich je posadených. Teraz neviem, čo myslíš, tie čučoriedky, alebo tie prasatá? No, tie malinky. Malinky. To je Ale je prasat. ďalšia radiácia, že? A je rodne. Počkaj, to je toto červené? Nie. Á, tá malina. Nie, toto nie. Pamalina sa to volá. Pamalina? A jo, tohleto. Ono sa to naspäť to rastie? Hej. Super. Ale to sa neoplatí si to tu robiť barák kvôli tomuto. Ale dá sa nejako označiť na mape? No teraz nemáš mapu. Tak keď budeme mať. Že počúvaj, čo si... Nemáš nič ani vykraftené. A tak, ja som rád, že žijem, to je zase pravda. A my zoberme to skladko domov už. Dobre, ešte mi daj taký mesiac a normálne sa do toho dostanem. Teda od minula to bolo čisto, teda, ako musím povedať, že za pol hodinu sme to stihli teda riadne, podľa mňa. Tak toto, keď to nastavím, vieš, a padne ti, ne? Aha, nič takého sa nestalo. Vieš, keby si dal to save na 30 minút? No to jo. Ja som trochu pozadu, že dosť. Aj, pozor, to je prepas. Jo. Fuj, ale hento v tej džungli to bolo ešte tesné. Aké živočichy tu vrčia. Jo, mám prky. Nie? Ne. Žiješ? Ja žijem. Ale neviem, ako sa pláva. Takto, že? Ako sa pláva? No dobre, dvojité večko. Dobre.
No, skočil. Ty si istý? Tak idem za tebou. Kde si? Hore, tak teba odkopol. Jo. Tak čau. Kde si? Tu Tu som. si. Tu, vo vode. Počkaj. Tak no. poď hen tam. Aha, dobre. Ty, ja musím povedať, že je to... Jo, dobre, už je to v poriadku. Ja som celý čas plával pod vodou. Tak musíš hore myšku Počkaj, čo dať. to je pod vodou? Niečo Tam iné. pod vodou nemôžeš ísť. Iba keď skočíš z Jasne. výšky do vody. A tuto sa nachádza uhlie možno. Oj. Ale keď dávaš medzerník, tak ideš tak rýchlejšie. Klikáš medzerníkom. Aha, dobre, vlastne skáčem. No. No. Ako. Už musíme nejaký progres urobiť. Je to papoušek. Papouček, ale aj plývač červený. Ja som ho videl minule. Mal tú kvetinku zo zobáka. No už to nemám priestor, musíš to zobrať ty. Inventári? Jasné. Áno. Ciko. News. To proste sú normálne prasaté, proste tanky. Oh. To si to ulovil. Však plývače. Jo, pekný. Dokonca farebne zladený. Mhm. No jo, ale tuto je nejaká veľká plošina. Ja by som si to vedel predstaviť, že tu bude nejaký boss. Počkej. No, to kde si? Toto je. Či to je nič? Čo? Toto tu. Ja? No, to je okrasa. Aha. Ale máš tu palmalínu. Oh. To sú tie, to nie sú, jo, to sú tie, čo zbierame. Máme tu troch, ideme na útok. Jasné? Jedlo? Dobre, tak to ja si beriem tak. Dobre. Ja ťa skrotím. Stoj. Dobre. Je ten tretí. Ešte posledný? On ma normálne nadhodil. Dobre, ten už je dole. Ten už ne... Jo. Odberaj surovinky. Berem. Toto je asi kšemena. Čo toto je? No, sorok kšemena. Keď tak vyťaž. Dobre. Ešte rozmýšľam, že normálne toto bude čisto na dve časti. Vieš, lebo táto expedícia bude asi dlhšia. No. Takže by som to spravil tak, že niekde tuto potom by sme to pozastavili a proste bez strihania, lebo však akože dejú sa toho teda neuvrekom. Mhm. Takže by sme to niekde pozastavili. Ukončili to a potom zase budeme pokračovať. Akože ďalší part, tak myslíš. Jo, presne. Aha, nemám. Tyjo. Ale musím povedať, že ten sa s nami nehral. No jo, to máš iba Evzáko. Jo. Počkaj. Keď povieš Emzakov, tak ja si predstavím za každým to druhé akože nejakých mutantov. Čo ako? Ono má, že Emzakov ako mimozemšťanov, jo? Pozor. No. To bolo... Tak to si ho dobre zložil. Teda pekne. Nie. Aj vlastne my sa vracíme to isté cesto, dobre. Hej? Koč. Ja tam vidím včeličky nechtom. On tam hore je niečo zase. Ten disk. Jo, počkaj. Že surovinky tam budú. Pozerám, že skáď by sa to dalo obísť. Nie, postav. Platformu? No, Počkaj. máš veci na to. To bolo cez kočko, že? No. Základy. Asi nemáš sa to. Nemám. Iba mi betón. Aj.
To nikto. To je výborná. Čeličky. Padnutý istič. Oh, A 2. len sa dá nejako zužitkovať? Čo? Ten istič? To musíš ho nahodiť. Pozor, ďalšie včely. Jo. Au, au, au. Mám ju. Ešte jedna. Dobre. Už sa A teraz toto vyžaduje 53 MW, hej? Aha, Takže keď máš na to veci, postavíš 2 elektrárne. a zapojíme ju. No. Dobre. Teda. Čo to je? Počkaj. Koľko to chce? Čo 53? Jo, 53. Takže to potrebujeme ešte jeden, nie? Nie, že keď jedna výroba 30. A zaber si ten disk. Jo, díky. Jo, dobre, stakujú sa, super. Už som sa bál, že sa nestakujú. Dobre, a to je vlastne všetko, čo sa tu dá robiť asi. No, to iba zbieraš tieto veci. Dobre. Jako, rozmýšľal som, že by som proste sa dostali na nejaké miesta fakt divné, na ktoré sa nedá dostať, a tam spravili záber. To je kde, To je viac menej skoro každé miesto, čo tu je. No. Je to jaskyni možno. Jo, vlastne teď o to sme prišli, nie? No. Dobre. Aj beta, tieto huby by sa mali vyrábať filtre. Aha. A few minutes later. No jo. Toto je normálne dovolenková destinácia. Ale ten nádych je v foreste, mi to pripomína. Ja by som to normálne ukončil aj tuto. Ja si myslím, že No? fajn miesto. Podľa mňa je to... No ale tak začni. Dobre. Tak, máme tu koniec videa. Ďakujem za zliadnutie, za like, za odber a za podporu. Dúfam, že sa vám aj predošlé video páčilo. Dúfam, že aj toto. Toto vyzerá, že bude bez strihania, pretože seriózne akože akčný diel. Takže tu by som to ukončil, naozaj krásny vodopád. Čo sú to? To sú tieto. To je jak u nás normálne stromy. Kvetné. Dobre. Vecnaté. Jo. Ovocné hlavne. Dobre. Tak, díky za zhliadnutie a vidíme sa keď tak pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.